Vyštudoval som na Vysokej škole stavebnú fakultu na Slovenskej technickej univerzite a začal som robiť v tom stavebníctve. Lebo ma to baví, v podstate nie je to jednotvárne, každá akcia, každá stavba má svoje špeciality a v konečnom dôsledku je podstatné to, že zanechávame po sebe nejaké tie pamätníky, niečo, na čo môžeme povedať, že áno, podri sa to, za tým som ja, alebo to sme realizovali. Prináša to spústu nových priateľov, známych, je to také variabilné a zaujímavé. Začalo to zaujímavo, hrával som futbal a nechcel som odísť z Komárna na strednú školu a možnosť bola ísť na gymnázium, čo nebolo pre mňa prioritou, strojnícku priemyslovku alebo bola stavebná priemyslovka, tak jednoznačne vyhralo, že idem na stavebnú priemyslovku a tým sa vlastne určil chod môjho života, že budem stavbárom. Nikto z rodiny nebol ani stavbár, dedo bol tesár, robil strechy, ale v podstate som ho zažil už v neproduktívnom veku, takže nie. Bolo to dané školou, že v Komárne stredná priemyselná škola, čo je strojnícka od dávna, stavebná bola tiež v Komárne. Po nás, keď sme skončili 2 roky, tak sa presťahovala do Hurbanova a miesto stavebnej tam je elektrotechnická. Nejakých 5 rokov som robil v stavebníctve tak, že som bol zamestnaný v 2 rôznych podnikoch. Postupom času vždy som rástol tej funkcii, bavilo ma to. Mal som asi šťastie v živote, čo chodí, dal som sa dokopy s 2, dá sa povedať, vekovo sme boli rovnako chlapí, ktorých nebavilo robiť stavebníctvo v zamestnaní, ale že to skúsime spolu. A založili sme pred 27 rokmi jednu firmu. Firma má názov Agim. Fungovali sme spolu 13 rokov. Myslím si, že sme ponúkali aj vtedy, na čom záleží, korektnosť, slušnosť, odbornosť. Ale časom sa preukázala veľká pravda, že počet majiteľov musí byť nepárny a 2 je veľa. Prestalo nám to fungovať, tak som si založil vlastnú spoločnosť Darton, ktorú som vybudoval od absolútnych základov, od prenájmu jednej miestnosti na kanceláriu, od kúpy ojazdených aut a výstavby ľudí. Musím povedať, že zase som mal obrovské šťastie, alebo mám obrovské šťastie na ľudí, lebo srdcom všetkého a srdcom úspechu sú ľudia. Stavebný stroj sa dá kúpiť najmodernejší, dajú sa kúpiť najmodernejšie počítače, všetko sa dá kúpiť, ale ľudia sa dajú tiež kúpiť, ale ľudia musia byť. Ľudia je to, čo tvorí úspech spoločnosti. Mal som a mám doteraz okolo seba ľudí, na ktorých som buď má šťastie, alebo si ich viem vybrať. Myslím si, že obidvoje hrá svoju rolu. Viem ich presvedčiť, že tá vízia, ktorú ponúkam, je zaujímavá. Ľudia sa s tým žijú, spolupracovníci a spolu tvoríme to, čo tvoríme. Kde veľa rokov, 15 rokov tvoríme Darton, ktorý, tak ako som hovoril, od úplných začiatkov, z ničoho, z nuly, neprebrali sme žiadnu firmu, ale na základe tých vzťahov osobných, ktoré som vytvoril a ešte sme to porozširovali, vždy razíme zásadu odbornosť, korektnosť, slušnosť, hľadať vždy riešenie. Nie je problém povedať, že sa nedá, ale dôležité je vedieť povedať, že dá sa a povedať, ako sa dá. V tomto vidím vlastne úspech firmy v ľuďoch a v zásadách, ktoré si ctím. Keďže som začínal úplne od nuly, tak najviac si spomínam na jedného starostu, keď som bol už na odchode z mojej predchádzajúcej firmy, tak chcel, aby sme na základe tých osobných vzťahov korektných, ktoré sme mali, chcel, aby sme sa zúčastnili výberového konania na zákazku v jeho obci a tam som mu položil rovno otázku, že prosím ťa, a ty chceš, aby to robila táto firma, alebo aby som to robil ja. A on bol jeden z tých mnohých, ktorí ma tak podržali, že povedal, že mňa nezaujíma, akou firmou, nie je dôležité, aby si tam bol ty. Čiže takto sme robili v obci Pribeta
prvú zákazku v novej firme, od čo sme sa potom odrážali ďalej. No tých je viac, ale najzaujímavejšia zákazka je, v Komárne máme unikátny pevnostný systém, kde v rámci pevnosti Nová kasáreň má najväčšiu súvislú strechu v strednej Európe. Je to strecha veľkosti asi 4 futbalových ihrísk, súvislá, takže to sa nám podarilo, tiež bojovali sme o tú zákazku a shodou okolností sa nám podarilo vyhrať. Čakala nás veľmi ťažká robota, lebo bolo to ohraničené termínom, dokým to treba spraviť, tým keby nie, tak mesto Komárno by prišlo o podporu, prišlo by o eurofondy, pri tých peniazoch, pri tých miliónoch by to znamenalo pre mesto katastrofu, ale napluli sme si do dlaní. Bola to robota taká, kde sa hýbalo najviac ľudí naraz na streche, robili sme na viacerých častiach. Mali sme dni, keď tam 120 ľudí bolo naraz. Bolo čo robiť, urobili sme úspešne a na túto robotu sme pyšní. Stres sa človek naučí zvládať. Stres je vždy z toho najmä, že či stíhame termíny, lebo termíny sú veľakrát krkolomné. Niekedy sú stresy aj z toho, či kedy dojdú peniaze, lebo tie peniaze dojdú. Robíme na 95% zákazky z verejných zdrojov, čiže tie peniaze dojdú. Len shodou alebo z dôvodu nejakej kontroly alebo z nejakých administratívnych procesov niekedy je to tak, že no ešte keby týždeň, tak sa dostávame do problémov, ale vždy zatiaľ tie peniaze došli v najneskorší možný termín predtým, než by sme mali problémy. Čiže toto sú dva stresy. Zaujímavé stres toho, že na realizované zákazky chodia kontroly, lebo na verejné zdroje a na eurofondy duplovanie chodia kontroly, z tých stres nemáme. Vieme, čo sme urobili, vieme, že sme dodržali všetko. Nie je nič, čo nevieme, keď by hľadali niečo, čo konkrétne z toho projektu, všetko vieme ukázať, z toho stres nemám, ale snažíme sa ho zvládať. Ešte nebol, veľakrát by som to chcel robiť ináč. Len problém je ten, že ináč je to, že tá postupnosť, aby neboli, že naraz sa navalia 3 zákazky, začínajú, ale že pekne skončí jedna a nabehnem na druhú. No toto sa mi za tých skoro 30 rokov práce ešte nepodarilo, lebo to sú tie verejné zdroje, že zákazku človek vyhrá, ale to neznamená, že môže začať s realizáciou, ide proces kontroly. Vyhorenie niekedy je človek unavený, áno, vekom je tá únava väčšia. Potrebujem možno častejšie nejaké 3 dni voľna na to, aby som zrelaxoval. Na to je rodina, na to je pes, na to sú priatelia. Za 3 dní sa viem dať do takého stavu, že bojujeme ďalej. Ako som spomenul, mám na ľudí šťastie. Isté aj tým, že si viem vybrať spolupracovníkov. Sú ľudia, ktorí nie len na manažerskej pozícii, ale na pozícii murára, pomocného robotníka sú so mnou skoro 30 rokov. Dôležité je to, čo ľuďom slúbime, musíme dodržať. Výplata nemôže meškať ani deň. Oni keď si odrobia, na základe toho majú všetky výdaje, domácnosti, rodinu a tak ďalej zabezpečenú. Peniaze na výplaty nemôžu meškať, nemeškali. U mňa za tých skoro 30 rokov nemeškala výplata jeden deň. A to boli aj neľahké obdobia. Dôležité je, aby sme ľuďom dali možnosť aj sebarealizácie. To znamená, že nie len budú slepo plniť príkazy, ale dať im možnosť toho, aby rozhodli aj sami, aby znášali nejaké tie následky toho rozhodnutia, najmä pozitívne. Zároveň musíme akceptovať alebo prijať aj chyby. Keď chceme od nich, aby prinášali rozhodnutie, musíme prijať to, že budú aj chybovať. Tá chyba sa dá prepáčiť vtedy, keď viem, že rozmýšľal, mal nejaký myšlienkový pochod, ako to urobiť, ako rozhodnúť. Na základe tých myšlienok rozhodol, len možno nemal dostatok skúseností na to, aby zvážil všetky tie nuancy, ktoré s tým chodia, ale dôležité je, že nad tým rozmýšľal. Neviem prepáčiť to, keď niekto, keď si povedal, že nejako musím rozhodnúť, tak dobre, tak takto.
To nie je spôsob, to nie je dobrý spôsob, to nie je u mňa akceptovateľné, ale treba ich podržať a toto je zase u tých ľudí, že keď urobia chybu, oni si to uvedomia, niekedy aj povedia, že dobre, prinieslo to nejaký finančný náklad, že oni sú to ochotní zaplatiť. Nie, treba to akceptovať, treba ich podržať, treba ich niesť a on tú chybu už nespraví. Vždy sa rozvíja a vždy je potom spokojný, že vie, že áno je ten šéf, viem za ním ísť, viem sa ho spýtať, keď treba, ale keď rozhodnem a urobím chybičku, keď mu viem vysvetliť, že prečo sa tá chybička stala, tak ju vie akceptovať. Chvála Bohu, mali sme dostatok roboty, tým pádom sme ten COVID pretrpeli, boli samozrejme ochorenia, dodržiavali sme všetky možné obmedzenia, ktoré sa dalo, ale nakoľko sme robili na stavbách mimo ľudí, mimo verejnosti, sme to zvládli. 95% verejné zdroje, to je lepší názov ako štátne zákazky, to znamená obce, mesta, samosprávne kraje a aj nejaké ministerstva alebo nejaké takéto. V podstate sa nám na tom páči to, že možno tá cena je o niečo nižšia, ale peniaze sú isté. My 99,9, kľudne môžem povedať 100% robíme ako generálny zhotoviteľ. Čiže nerobíme pre niekoho subdodávku a preto nemôže nastať to, že tie peniaze sa niekde zaseknú a nedôjdu. To by znamenalo problém. Takto vieme, že dostávame. Zároveň musím povedať, že každého, kto pre nás robil nejakú subdodávku, niečo nám dodával, niečo nám montoval, vždy sme každého zaplatili drvivou mierou v dohodnutom čase. Keď bol nejaký problém, že meškala platba nejaký týždeň, dva, dopredu sme to skomunikovali, lebo komunikácia to základné, čo musí byť. Iné je, keď niekto čaká úhradu, že dojde, lebo je lehota splatnosti a nepríde a čaká a volá, nikto mu nezdvihne. Nie, jednoduchšie je pár dní predtým, než by mala byť úhrada, keď viem, že mám nejaký problém s cashflow, zavolám, poviem, prosím ťa, vydržal by si ešte týždeň, dorieším, poviem úprimne, každému, koho som takto poprosil, nie je to zase veľakrát, ale každého, keď som poprosil, čo blázni, samozrejme. Zase, keď ten prístup, ktorý som hovoril k našim zákazníkom, to je takisto aj k našim spolupracovníkom. Korektnosť, slušnosť, treba žiadať. Žiadame od nich, aby urobili tú prácu, ktorú pre nás robia kvalitne a v dohodnutom čase, ale to, čo za to majú dostať zaplatené, im zaplatíme. Dobrá otázka pre nich, to by ma aj zaujímalo. Dúfam, že to, čo od nich cítim, je taký prirodzený zdravý rešpekt k šéfovi. Zároveň od nich cítim to, že vedia, že hocikedy za mnou môžu prísť alebo obrátiť sa na mňa s akýmkoľvek problémom. Nikdy sa na nich na to nenahnevám, nikdy s nimi na toto nekričím. Keď viem, pomôžem, keď neviem, nepomôžem, ale minimálne poradím. Hýbeme sa dosť regionálne, dá sa povedať, že od Dunajskej Stredy po Štúrovo a po vrch Novozámodského okresu, to znamená, že okruh nejakých 50 km. Je to aj z dôvodu toho, že som rád, keď moji ľudia večeru zjedia doma pod kontrolou manželky. Pokiaľ by sme chodili niekde na týždňovky, s tým chodia všelijaké rizika, alkohol, nejaký hazard, nejaké ponorková choroba, hádka. Chvála Bohu, máme zákazky v tomto regióne, ktorý si vieme zabezpečiť, takže sme regionálni hráči. V podstate pozemné staviteľstvo realizujeme väčšieho rozsahu ako rodinné domy. To znamená nejaké bytové domy, riešime zdravotnícke zariadenia,
kultúrne domy, školy, škôlky, obecné, mestské úrady, ale špeciality sú napríklad aj takéto obnovy. Máme veľa pekných zákaziek, čo sa týka obnovy budov, ktoré sú pamiatkovo chránené, kde treba dodržiavať dosť tvrdo predpisy, ktoré stanovuje Krajský pamiatkový úrad. Robíme aj fasády, nerobíme rodinné domy a zákazky takýchto menších prerábok z dôvodu toho, že myslím si, že každý by mal mať to svoje miesto na trhu a sú aj menšie firmičky alebo partie, ktoré to zvládnu a myslím si, že toto je robota pre nich. A tak ako ja nelezem, podľa mňa by to malo byť zadelené. Tí menší robia tieto menšie veci, prerábky, rodinné domy, prístavby, rekonštrukcie. Potom sú tie stredné firmy, kde sa radíme aj my, ktoré robia tieto, by som povedal, že verejné stavby. A potom sú zase veľké koncerny, diaľnice, ja neviem, nejaké obrovské investičné akcie, tak tam zase nejdem ja, lebo nechcem, nie že by som to nevedel spraviť. Nie je vec, ktorú by som sa bál, že nevieme spraviť. Všetko je na prvýkrát. Robili sme pred možno 15 rokmi, 20 rokmi, sme robili operačné sály v nemocnici. No, nerobili sme to. To je niečo špeciálne. Tam je na malom priestore, sa stretáva toľko technológií, že najťažšie bolo všetko zmanéžovať tak, aby to fungovalo. Aby sa to tam zmestilo, aby to fungovalo. Shodou okolností pri tejto realizácii týchto operačných sál som spoznal vtedy riaditeľa nemocnice, ktorý sa na mňa škaredo pozeral, lebo sme to vyhrali s najnižšou cenou a iste to bude nekvalitné a iste to bude mať dosah na to, čo v konečnom dôsledku ten výsledok tej práce. A získal som kamaráta, veľmi dobrého kamaráta do dnešného dňa, s ktorým sa veľmi rád stretávam. Aj chodívame spolu na nejaké dovolenky alebo na plachetnicu. Tam som ho presvedčil o tom, že pokiaľ človek k tomu pristupuje zodpovedne, dá sa aj za menší peniaz urobiť krásna robota. Čo je menej? Menej je z hľadiska verejného obstarávania na Slovensku. Je to tak, že žiaľ, ten, kto dá najnižšiu cenu, ten vyhráva. Viackrát boli kolegovia z iných firiem, ktorí povedali, že prečo to robíš tak, však je na to málo peňazí, prečo to nespravíš takto, alebo jednoduchšie, lacnejšie. Ja som vždy hovoril, že mne to, že aby som zarobil o nejakých pár eur viac, nestojí za to. Mám svoju stavbárskú česť, svoju beťarskú česť, ktorú nedám, ktorú za tých, čo môžem na tej stavbe zarobiť viac. Viac by som mohol zarobiť jedine tým, čo bolo zvyklosťou niektorých firiem, že pri subdodávateľoch hľadali chyby, za ktoré im stiahovali 5%, 10% z ceny. Nepovažujem to za korektné. Pokiaľ mám svoje čísla a vychádzajú mi, prečo by som toho človeka hľadal chybu tam, kde by som ju spravil aj ja. Lebo sú veci, ktoré sa nedajú spraviť lepšie, ale napríklad omietku viem nasvietiť lampou a bude krivá. Keď nesvietím lampou, bude krásna. Ale toto boli tie štýly, ktoré sme my nikdy nepreferovali. Otec bol pre mňa veľmi dôležitá osoba v mojom živote. Samozrejme aj mama, ale chvála Bohu, mamička stále žije a je dobré, že je. Otec bol pre mňa vzorom. Vzorom snahy, vzorom toho, že keď niečo človek robí, tak a robí to poriadne, tak to má svoj dosah. Bol pre mňa tiež vzorom toho, že vždy treba hľadať riešenia, ako sa to dá, zachovávať slušnosť, korektnosť. To, čo sa povie, to slovo, keď padne, tak to platí. Aj keď niekedy to není dobré, že to treba dodržať, ale to je jedno, keď jednoducho niekomu niečo slúbime, tak všetko je, keď to nevyjde, ale všetko preto musíme spraviť, aby to vyšlo, aby sme to dodržali. Vždy som na neho sliadal, aj ako dieťa. Dostával som to od neho naspäť, ako po umiestnení na pracovnom trhu som napredoval, ako som založil firmu, ako som išiel ďalej hore, tak strašne mi chýba to, že bol na mňa, ako videl som na ňom tú hrdosť, že ho to naplňalo,
To ma robilo šťastným, že videl, že ako ma vychoval a asi bol s tým spokojný. Odišiel mladý, ale už dávno, v podstate už budúci rok 20 rokov nie je medzi nami, ale ja ho stále ešte nosím so sebou, myslím na ňo, čo by povedal otec. Možno sa to nenosí, možno to je staromódne, ale ja na ňo myslím. Bol som na dosť miestach, ale na viacerých som nebol. Chcel by som toho ešte precestovať dosť. Rád cestujem, rád poznávam nové krajiny, nové jedlá, ľudí, najmä tých ľudí. Všade tí ľudia žijú ináč. Možno poviem, že nejaká Kuba alebo Peru. Tí ľudia žijú o mnoho jednoduchšie než my, ale sú šťastní. A to je to úžasné v tom, že oni jednoducho žijú v tom svojom, majú to, čo majú, sú šťastní a nemajú tie nároky na majetky alebo na pohodlie. Vôbec s tým nebojujú, že prečo nemám toľko. U nás čím ďalej, tým menej sa mi páči to, že ľudia majú očakávania, chcú čím viac, čím skôr byť majetný alebo mať pohodlie, žiť v nejakom luxuse, chodiť na luxusnom aute, na luxusné dovolenky. A nie je to, stráca sa potom ten zmysel toho života. To podľa mňa nie je to práve orechové, ale každý má niečo svoje. Nikdy som netúžil mať helikoptéru, vrtuľník, Ferrari alebo privátny jet, vôbec. Skôr mne vždy išlo o veci, ktoré ma naplňali. Jedno z nich je cestovanie, ísť, pozrieť, čo sa dá. S cestovaním je problém ten, že musí byť na to partner, ktorý môže, alebo kamarát, alebo deti. A každý má nejakú tú dovolenku, no je to ťažké naplánovať. Ja by som si možno časovo mohol dovoliť väčší rozsah, ale hovorím, problém je s tým, že nerád cestujem sám. Tomu som ešte nedorástol, že ísť sám. Ja rád prežívam veci, ktoré vo mne zostanú a tie zážitky, viem sa k ním vracať s osobou, ktorá so mnou bola. Viem si povedať, že pamätá sa, alebo ako dobre bola, alebo vieš ako vtedy. A toto sú pre mňa z tohto čerpám tiež, že viem sa rozprávať. Pre mňa komunikácia je jeden z najdôležitejších možností, ktoré sú. Mám rád komunikáciu cez telefón, cez mail, nevyužívam nejaký konferenčný hovor alebo nejaký hovor cez počítač. To pre mňa telefón je dôležitý na to, aby som zavolal, uistil sa, dohodol termín, kedy môžem, áno, dobre, alebo ako sa máš na nejaký krátky, ale pre mňa tie osobné stretnutia sú tie, ktoré si z očí v oči, je to úplne iné. A najmä obchodné rokovania alebo riešenie sporov cez telefón je najhoršia vec, ktorá existuje. Keď nie je to osobné, tak vtedy človek rýchlejšie chytí nejaký stres, rýchlejšie sa vytočí, rýchlejšie povie slová, ktoré by nepovedal osobne a skončí to zle. Preto som sa naučil telefón, OK, kedy sa stretneme a vyriešime to v kľude. Čo sa toho cestovania ešte týka, tak podarilo sa mi so synom minulý rok ísť do Ameriky, čo bol jeden tiež z mojich cieľov do štátov. Zažili sme jednu krásnu dovolenku, veľa sme spoznali, odpočinuli. Tento rok sa mi podarilo ísť do Južnej Ameriky, čo bolo tiež zážitok. A keď všetko dobre pôjde, tak koncom roka sa chystáme do Austrálie, čo bude tiež zaujímavé. Ciele sú veľmi ťažko definovateľné, ale asi ich musím rozdeliť na nejaké krátkodobé a dlhodobé. Pre mňa zase výchovou bolo, aby som zabezpečil svojim deťom všetko to, čo zabezpečiť treba. Moja veľká dcéra bude mať čo chvíľa 26 rokov, vyštudovala v Prahe veľmi ťažkú univerzitu, som na ňu pyšný, je veľmi šikovná a zabezpečil som jej to, že na tú školu chodiť mohla, všetky náklady s tým spojené, s ubytovaním a tak ďalej, so všetkým, čo chcela absolvovať, nejaké 3,5 roky strávené v zahraničí počas štúdia. Všetko som robil preto, aby
som jej zabezpečil materiálne, ale aj morálne podporu odo mňa mala vo všetkom. Syn má 14 rokov, ešte ho život len čaká, ale snažím sa, aby aj on všetko mal, čo k životu potrebuje. Nerozmaznával som ani jedno dieťa, že môžem si dovoliť im niečo kúpiť. Dcéra na 18 si predstavovala, že dostane auto, no nedostala. Ponúkol som jej, že jej kúpim motorku, tak sa so mnou 2 týždne nerozprávala, ale pochopila, lebo nie preto som jej nechcel, že nemám na to, alebo nezaslúži si. Boli tam iné dôvody, odchádzala na vysokú školu do Prahy, čo bude s tým autom, kde bude parkovať. Považoval som to za úplne zbytočné. Po 2 týždňoch prišla sama, povedala, že ju to mrzí, pochopila, o čo ide, pochopila, že to, čo som jej ja tvrdil, že to je založené, že to má logiku a je to pravda do dnešného dňa a dúfam, že ešte kým tu budeme mať jeden veľmi krásny vzťah otca céry. No v živote to chodí tak, že mám 2 deti, každé s inou manželkou, s obidvomi som sa rozviedol. Život toto priniesol, nikdy som to neplánoval. Bol som vychovaný tak, že aký kvet si otrhneš, taký budeš voňať. Ale toto priniesol život, pokiaľ by bolo, že zostávam v manželstve nešťastný. Prišiel som na to, že to by nerobilo dobre ani deťom, aby videli, že rodičia sa hádajú. Napriek tomu, že som rozvedený 2-krát, obidvom deťom sa snažím byť hocikedy prítomný, morálne oporou, poradiť, byť na blízku, keď treba riešiť nejaké zdravotné problémy alebo školské alebo medziľudské, vždy vedia, že môžu za mnou, som tu pre nich. Čo od nich žiadam je vždy to, že aby mi povedali pravdu, aj keď niekedy bolí a niekedy urobia voloviny, za čo sa možno hanbia a chcú z toho nejako vykľúčkovať nejakým zľahčovaním. Pokiaľ im mám pomôcť, poradiť, byť oporou, tak musím vedieť, kde je pravda. Musím akceptovať, že čo spravili, alebo čo sa stalo. V podstate však aj my sme robili blbosti, aj nás rodičia za to nepochválili, ale nerobili z toho nejakú obrovskú vedu. Poučili sme sa z toho, preto som tu pre nich. Čiže môj cieľ je fakt, aby som to, čo som dostal od mojich rodičov, od môjho otca, aby som to isté, alebo pokiaľ možno čo najviac dal ďalej. A je potom možné, že tak ako mne chýba otec, že budem chýbať aj deťom. Iné nejaké materiálne ciele nemám, mám to, čo potrebujem, mám rodinný dom, mám auto, mám možnosť cestovať, netúžim po zámku, netúžim po vlastníctve niečoho konkrétneho tak, že by som si povedal, že áno, toto je môj cieľ. Zažiť veľa vecí s priateľmi, s rodinou, s deťmi, s partnerkou. Musíme si my určiť, že ako chceme žiť. Či chceme žiť v pravde, v korektnosti, v slušnosti, keď dávame ľuďom to, čo sme, a ja môžem tvrdiť to, že sa to vráti. Karma je zdarma. Veľa vecí sa mi v karme vrátilo a pokiaľ ja sa snažím ľuďom dávať dobro, to znamená, že pomôcť alebo byť k ním korektný, byť k ním slušný, sa mi to vráti. Vrátilo sa mi to tým, že v podstate to podnikanie je úspešné. Keby som bol človek, ktorý využije každú vec na zlomyselnosť alebo na možnosť nejakého extra obohatenia, nehliadiac na záujmy iných, že či tým niekoho donesieme do nešťastia, neviem, lebo toto som nerobil, ale možno by som krátkodobo mal viac. Ale pre mňa je dôležité, že keď sa stretnem s hocikým môjho predchádzajúceho života, aby som pred ním mohol ísť so vtýčenou hlavou, aby som sa mohol kľudne pozdraviť, aby som nemusel prejsť na druhú stranu ulice, lebo som mu niečo vyviedol, za čo sa hanbím. Isté som robil aj niečo, čo bolo vysvetlené, lebo keď niekomu povie človek nie, ale prehodnotí, nikdy nehovorím nie, takže nie,
ale jednoducho dojde hranica, keď tu nejde o pomoc, ale ide o využívanie a do toho ja nechcem ísť, aby som nemôžem riešiť problémy každého. Viem poradiť, musím si vybrať, že komu môžem a koľko môžem, ale keď je to cez nejakú veľmi narúša moju komfortnú zónu, tak poviem, že nie. Tak keď ste ten človek povie, že som namyslený alebo že nechcem pomôcť, nie je to o tom. Už by som potom fakt nabúral nejaký ten svoj komfort bývania, keby som behal a riešil ešte niečo, čo riešiť nemusím, alebo za čo nemôžem, alebo čo si niekto zavinil sám. Ale mám taký pocit, že fakt ľudí, s ktorými som sa na to počas môjho života stretol, môžem zavolať, zdvihnú mi, minimálne mi povedia niečo. Dôležité pre mňa je, že mám v živote pár priateľov, ktorých keď zavolám o 2:00 nad ránom, že potrebujem, aby za mnou prišiel, tak sa ma neopýtajú, že čo máš a prečo teraz, ale opýtajú sa ma, že kde si a prídu. Samozrejme aj ja za nich, ale toto sú veľakrát vzťahy, ktoré vyšli počas profesného života. Jednoducho nemám takého blízkeho kamaráta, ktorý by bol kamarát zo školy. Mám kamarátov, s ktorými sa stretnem, ale nie je problém sa s nimi porozprávať zo školy, z čias futbalu alebo z toho mládí, ale väčšinou nejaká náhoda priniesla niečo, nejaké stretnutie, nejakú prácu, z čoho sa vyklúť veľké priateľstvá. Preto neverím na náhodu. Veľa dôležitých vecí je preto, že sa tak majú stať. Nestretnete sa s niekým, s ktorým nadviažete priateľský vzťah len tak náhodou, že náhodou. Asi to tak malo byť, to je tá karma. Asi niečo robím dobre, keď sa mi takto darí. A treba zakladať sa na tom a trvať na tých základoch toho, čo sme hovorili, čo robíme dobre, korektnosť, slušnosť, odbornosť, hľadanie riešení. Tomto dosiahneme, pre mňa toto je dosiahnutie nejakého toho cieľa, aby tak ako som ja bol pyšný, alebo otec, mal som rád otca, bol na ňo pyšný a vrátilo sa mi to, že aj on bol spokojný s tým, ako napredujem, aby moje deti boli spokojné, šťastné a kľudne mohli tiež ísť tou svojou cestou, kde ich troška môžem podporiť, ale nechcem určovať smer ich cesty alebo robiť nejaké mantinely na tom, že kade môžeš, kade nemôžeš. To nie je tiež nejakým spôsobom. Ani jedno dieťa nevyzerá, že by malo ochotu po mne prebrať firmu. Nerobím z toho problém, však prečo by malo, keď by ho to robilo nešťastným. Však život nie je o tom, že musím po otcovi prebrať firmu. Je to tu šanca, iste by ma to potešilo, nejaká tá následnosť, ale keď nie, tak sú spôsoby. Momentálny kolega môj v robote mladý, má ambície, rád by, keď odídem do dôchodku, rád by po mne firmu prebral, tá pôjde ďalej a životy mojich detí budú možno šťastnejší o mnoho, že nemajú na krku niečo, čo po otcovi museli niesť.